Teším sa, že po krátkej prestávke vás môžem opäť privítať pri sledovaní našich správ. Za 2 týždne sa nám toho nahromadilo naozaj dosť, tak prejdime rovno k prvej našej dnešnej téme a to je počasie. Zima sa rozhodla potrápiť vodičov na Záhorí do posledného dňa. Silný vietor a sneženie spôsobili viacero dopravných komplikácií. V Malackách na ulici Cesta Mládeže strhol vietor lešenie na jednom z panelákov. Na ceste medzi Plaveckým Podhradím a Sološnicou prišlo k viacerým dopravným kolíziám. Mimo cesty tu dokonca skončil i autobus plný cestujúcich. Na ich evakuácii sa podielali aj policajti, ktorí zvážali ľudí do najbližších obcí. Dopravné nehody sa našťastie zaobišli bez vážnejších zranení. Cestujúci na regionálnych autobusových linkách Slovak Lines z Bratislavy na Záhorie sa môžu bezplatne pripojiť na internet. Bezplatným Wi-Fi pripojením je v súčasnosti vybavených 32 vybraných autobusov. Počas jazdy môžete surfovať po internete, prezerať si e-maily alebo využívať pripojenie na rôzne nové komunikačné aplikácie ako Facebook a YouTube. Stačí, ak sa v autobusoch označených nálepkou Wi-Fi Free pripojíte na sieť s názvom Orange Free. V rámci celoslovenského podujatia Týždeň slovenských knižníc zorganizovala Záhorská knižnica v Senici stretnutie s hudobníkom, cestovateľom a spisovateľom Pavlom Hiraxom Baričákom. O tom, že táto akcia sa stretla s nevídaným úspechom, svedčí aj preplnená sála Záhorskej galérie, kde sa stretnutie uskutočnilo. Páli, ktorý sa len pred pár dňami vrátil z dobrodružnej cesty po Ekvádore, nám v krátkom rozhovore prezradil, aké má plány do budúcnosti. Tak moje plány. No v prvom rade určite dopísať cestopis z Ekvádoru, z nádhernej krajiny, ktorú som prešiel v februári a chcel by som, aby ten cestopis bol v septembri vonku a dokončiť a vydať román Plynutia, ktorý som tam tiež písal počas tej cesty. A možno, keď bude dostatok básničiek, tak možno vydať aj básnickú zbierky, ale nemáme ich priznávať za nejak veľa, takže vyzerá to zatiaľ na tieto 2 knižočky. Do najväčšej celosvetovej akcie Hodina Zeme sa s hasnutím svetiel opäť zapoja aj obce na Záhorí. S hasnutím svetiel sa každoročne prepája viac ako miliarda ľudí na celom svete vo viac ako 6 000 mestách a obciach. Cieľom tejto akcie je upozorniť na problémy súčasnej doby, ako je globálne oteplovanie a svetelné znečistenie. Hodina Zeme je posolstvom nádeje a činu a zapojiť sa do nej môžete s hasnutím svetiel aj vy už túto sobotu o 8:30 večer. Hoci to tak ešte začiatkom tohto týždňa nevyzeralo, na Záhorie pomaly prichádza jar. Roztopený sneh však okrem prvých kvetov odkryl aj oveľa nepríjemnejšie prekvapenia. Mnohým z nás pri prechádzke lesom doslova zamrzne úsmev na tvári. Namiesto neporušenej prírody nachádzame na každom kroku kopy odpadu. Väčšie či menšie nelegálne skládky sa množia ako huby po daždi a postupne devastujú naše životné prostredie. Ak ste aj vy na nejakú narazili, nahláste to na váš obecný úrad alebo pomocou aplikácie Trash Out priamo zo svojho mobilného telefónu. Občianske združenie 90871 SK v Moravskom Svetom Jáne ukončilo cyklus jarných tvorivých dielní pre deti asi najzaujímavejšou aktivitou – modelovaním figúrok z marcipánovej hmoty. Deti dostali pripravené minitortičky a ich úlohou bolo vytvoriť z modelovacej hmoty ozdoby podľa vlastnej fantázie. Nápomocné im boli predlohy s rôznymi figúrkami, ako aj cukrárenské pomôcky na modelovanie. Od začiatku realizácie projektu zorganizovalo občianske združenie 10 kurzov. V súčasnosti je projekt ukončený, no podľa vyjadrenia predsedníčky občianskeho združenia Jany Leskovskej je naplánované aj jeho pokračovanie. Do Malaciek zavíta jedna z najlepších koncertných kapiel na Slovensku. Skupina Para vystúpi v piatok 5. apríla v priestoroch Malackej Sokolovne. Skupina je na hudobnej scéne už 18 rokov a v rámci svojho najväčšieho turné Menšina Tour pripravila pre svojich fanúšikov až 14 koncertov. Vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji v kaviarni 23 za 5 eur alebo priamo na mieste v deň konania koncertu za 7 eur. Kapacita koncertu je 200 miest, preto neváhajte a zabezpečte si lístky čo najskôr. Začala sa jarná časť futbalových súťaží a my vyhlasujeme rubriku Frajer na Záhorí.
Zašlite nám zaujímavé momenty z futbalových zápasov a my každý týždeň radi uverejníme ten najlepší. Ako ochutnávku vám prinášame gól zo zápasu Moravský Svätý Ján Trebatice. Nožničkami zakončoval Tomáš Bolf. To bola príjemná bodka za našimi dnešnými správami. Želáme vám krásny víkend a tešíme sa na vás opäť o týždeň.